Lučenec sa môže pochváliť moderným zariadením pre seniorov. Slávnostné otvorenie nového objektu sa uskutočnilo 31. januára za účasti významných hostí. Dom seniorov Lučeneckej kúpele sa nachádza v Lučenských lesoch na kraji mesta, čiže v prekrásnom tichom prostredí. Čo sa týka samotného zariadenia, máme k dispozícii jednoložkové, dvojložkové a trojložkové izby. Z tých jednoložkových máme 16, z dvojložkových 7. A zbytok sú trojložkové. Tie trojložkové izby sú pripravené pre tých pacientov, ktorí sú už imobilní. Kapacita zariadenia je 40 klientov. Čo sa týka zamestnancov, tak budeme mať tu opatrovateľky. V každej smene budú dve opatrovateľky. Cez deň tu budú ďalšie dve sestry. Bude tu aj sociálna pracovníčka. V noci samozrejme tu ostávajú opatrovateľky a strážnik. Vlastne ďalšou výhodou alebo takým pozitívnym efektom tohto objektu je aj vznik nových pracovných miest, môžeme povedať. Áno, v podstate sme vytvorili dokopy 21 pracovných miest, ktoré však neobsadzujeme naraz, ale postupne podľa toho, ako prichádzajú potom klienti. Zariadenie takéhoto typu bolo v meste mimoriadne potrebné. Jeho prínos ocenila aj primátorka Lučenca. My vítame naozaj riadovateľa, ktorý ako neverejný poskytovateľ sociálnych služieb vlastne pre seniorov a pre všetkých, ktorí budú potrebovať sociálnu starostlivosť, sociálne služby, ale k tomu aj zdravotnú starostlivosť vlastne v našom meste takýto objekt jednoducho dnes otvára, pretože vieme, že naozaj ten demografický vývoj je veľmi nepriaznivý a bohužiaľ máme aj v našom meste, aj v našom okrese a hovoríme o celom regióne takýto nepriaznivý stav. Máme viac seniorov ako treba ľudí, ktorí sú v produktívnom veku a tá situácia sa naozaj zhoršuje. Ja nie som zástanca toho, aby sme seniorov nechávali niekde v zariadeniach, aby sme im budovali veľké komplexné zariadenia, ale v niektorých prípadoch, keď naozaj starší ľudia a pridružia sa im ďalšie zdravotné problémy a potrebujú tú 24-hodinovú starostlivosť vzhľadom k svojmu zdravotnému stavu, tak naozaj takéto zariadenie je potrebné. Preto aj my v meste skôr poskytujeme opatrovateľskú službu. Snažíme sa, aby nám ostávali seniori v prirodzenom prostredí. Snažíme sa, aby teda sa im zabezpečovali úkony opatrovateľskej služby. Chceme, aby boli aktívni, chceme, aby tie samoobslužné činnosti zvládali, ale bohužiaľ ten zdravotný stav u mnohých je tak nepriaznivý, že takúto starostlivosť naozaj 24 hodinov poskytujú. A toto je jedno z takých zariadení, ktoré určite nebude zývať prázdnotou, bohužiaľ, a bude naplnené ľuďmi, ktorí budú takúto starostlivosť potrebovať. Takže ja som veľmi rada a držím palce, aby takýchto neverejných poskytovateľov sociálnej starostlivosti a sociálnych služieb bolo čo najviac. Komplex sa môže pochváliť aj bezbariérovým prístupom, ktorý medzi jednotlivými poschodiami zabezpečuje špeciálny výťah. Interiér zariadenia si bol pozrieť aj podpredseda Banskobystrického samosprávneho kraja Ondrej Lunter. Tento projekt je veľmi dôležitý z dvoch dôvodov. Prvý je, že všetci máme morálnu povinnosť postarať sa o seniorov, pretože to sú ľudia, ktorí budovali túto spoločnosť. Vďaka ním máme budúcnosť, vďaka ním môžeme fungovať v takej spoločnosti, v akej sme. A je to ich zásluha a našou naozaj morálnou povinnosťou je postarať sa o nich. A postarať sa o nich znamená, že musíme vytvoriť podmienky a dostatok podmienok, aby sme sa o nich vedeli postarať. A dnes naozaj ich nie je dostatok. Ja to poviem v troch takých číslach. Dnes je približne 10 000 ľudí na celom Slovensku, ktorí potrebujú sociálnu starostlivosť, ale nemôžu ju dostať, pretože je málo kapacity, je málo takýchto zariadení. A pokiaľ neurobíme zásadnú zmenu a nebudú pribúdať takéto zariadenia, tak do 10 rokov tu bude viac než 20 000 ľudí, ktorí budú sociálne odkázaní, ale nebude sa mať o nikto postarať. Preto ja veľmi vítam každý jeden takýto projekt a aj my ako vyšší územný celok sa snažíme pomáhať či už cez VZN-ko, cez dotácie, ktoré idú takýmto zriadovateľom, ktoré môžu čerpať na vybavenie alebo dofinancovanie a taktiež spolu s obcami máme rozbehnutý projekt integrovanej sociálnej a zdravotnej starostlivosti, kde sa snažíme starať o takýchto klientov priamo v ich domovou cez mobilné opatrovateľstvo. Pre televíziu Florena Robert Krupár.